Dobrý deň, som Marian Oráč a v tomto videu vám ukážem, ako sa krok za krokom objednáte na vstupné vyšetrenie ku nám na rehabilitáciu Oráč cez náš rezervačný systém. V prvom rade si potrebujeme otvoriť náš obľúbený prehliadač na internete, takže ideme. Vo vyhľadávači zadáme rehabilitácia Oráč, môže byť bez medzier. Otvoríme si stránku a na nej vidíme v hornej časti tlačítko na objednanie. Klikneme na to a už máme otvorený rezervačný systém. Zvolíme si pobočku, v ktorej chceme zrealizovať vstupné vyšetrenie, kde chceme ísť, čiže buď Banská Bystrica alebo Zvolen. Pre toto video si zvolíme Zvolen. Vyberáme z ponuky služieb pracoviska Zvolen, tak aby nám vybralo služby pracoviska Zvolen a už ideme na jednotlivé služby. Tu vidíme zoznam služieb, ktoré ponúkame vo Zvolene. My si vyberieme vstupnú diagnostiku. Pri voľbe terapeuta môžeme zvoliť buď zo zoznamu terapeutov, alebo si vyberieme ktokoľvek dostupný, pokiaľ chceme získať čo najskorší termín. Takže volíme ktokoľvek dostupný, tým pádom máme základ rezervácie vytvorený a klikneme na tlačítko pokračovať. Výborne, máme prvý krok vybavený úspešne. Teraz sa dostávame do druhého kroku, ktorým je kalendár. V kalendári si predstavíme farbu jednotlivých políčok. Sivo-žltou vidíme, že to sú termíny, ktoré už uplynuli. Sivou sú termíny, ktoré môžu byť nedostupné a modro označené sú termíny, v ktorých je aspoň jeden dostupný termín. Takže my si vyberieme termín január 26, 21. deň. Dole sa nám zobrazia dostupné časy, klikneme si napríklad na 11 hodinu, výborne. A môžeme si zrekapitulovať, vybrali sme si vstupnú diagnostiku, máme zobrazenú cenu, dokonca aj trvanie, ktokoľvek dostupný z terapeutov, dátum 21. januára 2026 o 11. Pristupujeme k tretiemu kroku, ktorým je vyplnenie osobných údajov, aby sme mohli celú objednávku sfinalizovať, tak aby nás systém vedel identifikovať. Takže napíšeme svoje krstné meno, priezvisko, e-mailová adresa. V predvoľbe telefónneho čísla môžeme zvoliť krajinu, v ktorej máme registrovanú SIM kartu, len to ukážem. Samozrejme máme preddefinované Slovensko. Telefónne číslo. Do poznámky môžeme uviesť stručný opis problému, s ktorým prichádzame na fyzioterapiu, takže môžem napríklad napísať bolesti hlavy a šie. Máme tu možnosť pridať súbor, to znamená, že pokiaľ mám v digitálnej forme takú zdravotnú dokumentáciu, nález magnetickej rezonancie, počítačovej tomografie alebo iný lekársky nález, tak ho sem viem priložiť. Nezabudneme zakliknúť súhlas so zásadami spracovania osobných údajov, pretože poskytujeme osobné údaje samozrejme, a klikám vytvoriť rezerváciu. Systém skontroluje moju objednávku formálne a vidím, že tu mám zhrnutie rezervácie, bola úspešne vytvorená, na môj e-mail mi bolo zaslané aj potvrdenie priamo teraz a mám tu zhrnutie vstupná diagnostika, cena, trvanie. Bol mi pridelený terapeut bakalár Barbora Burgerová a dátum 21. januára 26 súhlasí. Všetko je týmto pádom vybavené a my sme úspešne zvládli objednanie na vstupné vyšetrenie rehabilitácia Oráč. Ďakujeme za pozornosť.